Tak dneska si povieme, kde ja hľadám inšpiráciu na motion graphics pre moje edity, alebo teda pre nejaké animácie. Tak ako vidíte, tak sme na Pintereste, no a čo ja mám rád veľmi na Pintereste, že tu je strašne veľa inšpirácie, či už pri editovaní, alebo pri grafických veciach, ale ako môžeme vidieť, tak rovno tu máme nejaké fonty, ktoré môžeme používať namiesto Poppins alebo tie, čo sú proste strašne používané, tak vidíme, že tu máme nejaké inšpirácie fontov. Keď sa nám to ľúbi, môžeme dať React, srdiečko a potom si to nájdeme na našom profile. No ale my sme tu dneska kvôli motion graphics, no a keď si napíšete motion graphics, tak ako vidíte, vyjde vám veľa motion graphics, ktoré nemusíte spraviť jedna ku jednej, ale môžete sa snažiť, aby to vyzeralo podobne. Alebo to spraviť podľa seba, ale aspoň máte návrh, ako by to mohlo vyzerať a bude to dobré. Ak ste začiatočník a editujete napríklad v CapCute, tak si môžete nájsť CapCut Motion Graphics a tuto máme napríklad nejaké animácie. Za mňa to vyzerá dosť good. Jediné, čo tam je také, že tie animácie nie sú také smooth, ale to sa dá tiež podľa mňa spraviť v CapCute som editoval, keď som začínal a myslím si, že keby si dá človek námahu, tak vie spraviť vážne clean animácie. No a takto si môžete nájsť inšpiráciu na animáciu pre klienta alebo pre váš osobný projekt. Takže si myslím, že je to fajn. Pinterest je za mňa top v tomto. Viem, že existujú aj iné stránky, kde sa dá brať inšpirácia, ale za mňa je Pinterest top. Proste Best Colors Combos, vidíme, že aj takéto veci tu sú. Takže myslím si, že Pinterest je fakt top v takýchto veciach. Ak sa vám video ľúbilo, nezabudnite zanechať like a odber, no a vidíme sa pri ďalšom.